Trojizbový panelový byt sa nachádza na Rázusovej ulici, sídlisko etapa v Žiari nad Hronom. Byt pozostáva z chodby, komory, spálne, detskej izby, obývacej miestnosti, kuchyne a kúpeľne so sprchovacím kútom, umývadlom a WC. Bytu prináleží jedna pivnica. Predáva sa s zariadením. Prešiel čiastočnou rekonštrukciou, má plastové okná, novú kúpeľňu, plávajúce podlahy v kuchyni a v chodbe a nové rozvody elektrickej energie v kuchyni, chodbe a kúpeľni. Bytový dom aktuálne prechádza kompletnou rekonštrukciou. Ide o zateplenie, bude mať novú fasádu, strechu, výťah, vymieňajú sa aj stúpačky a bude mať aj nový vchod. Cena trojizbového panelového bytu je 45 000 eur.